mali výsledné. Kamená Poruba má rýchlu trať, takže nech sa páči, ideme zlepšovať. Trošku sa rozdeľovač držal, ale zaberieme s tým rozdeľovačom dopredu. Nakoniec to zhodili. Strojnička asi nepočula ani slovo, čo jej Paťo radil, že mala ubrať, ale nejak to dobojovali, ale výsledný čas 42.381. Babi vytiahli Adam celú kaďu, nie? 42.381 výsledný čas, rýchlejší ľavý, no ale ten by potešil, lebo 18.208, to by bol jeden z